tomto videonávode ti ukážem, že ako sa vieš veľmi rýchlo a jednoducho registrovať do mojich kurzov. Myslím teraz kurzy a školenia, ktoré mám zdarma. Napríklad dneska sa v jednej skupine pre kozmetičky riešili alginátové masky. Tak som sem napísala, že ja mám v ponuke zdarma online kurz školenie na túto tému, kde veľmi pekne vysvetlím, čo sú to alginátové masky, ako to celé funguje, z čoho sú vyrobené, ako ich správne používať, aby si vlastne vedela naozaj pekne a rýchlo a jednoducho pracovať s týmito alginátovými maskami. Takže ak ťa táto téma zaujala, tak si treba kliknúť na tento link, ktorý je tam zvýraznený tou modrou farbou a systém ťa vlastne presmeruje na stránku, kde je popísaný ten kurz. Čo ten kurz obsahuje, aké sú tam informácie a tak ďalej. To si kľudne vieš prelistovať, prečítať, tam je popis celého toho kurzu. Ak ťa to zaujalo, tak sa musíš registrovať, aby ti prišli prístupy do toho kurzu. Treba si len vyplniť meno a priezvisko a udať tam jednu aktuálnu mailovú adresu, cez ktorú sa potom registruješ. Vyplnila som mail, takže kliknem si na tlačidlo Získať prístup na kurz. Za pár sekúnd, keď to celý systém spracoval, tak ti vlastne príde takéto poďakovanie, kde ti ďakujem, že si sa registrovala na tento môj online kurz a tu sú rozpísané, aké ďalšie kroky treba spraviť, aby si reálne mohla vstúpiť do toho kurzu. Tak, prístup do kurzu, tu je prístup na kurz. Klikni si len na tlačidlo a presmeruje sa automaticky do tohto online kurzu, ktorý je pre teba zdarma. Systém potrebuje pár sekúnd a už nás aj púšťa ďalej a už sme vlastne v tom kurze. Posledný klik, opäť tá istá adresa a už ti vyskočí ďalšie zelené tlačidlo, že získaj produkt. Myslím tým, získaj to online školenie. Ak si chceš, tak si ešte vieš aj tunak pozrieť, čo všetko tento online kurz obsahuje, koľko je tam lekcií a keď to reálne chceš, tak mail sa vyplnil a ideš na zelené tlačítko Získaj produkt, získaj online kurz. Tu sa už hore modrým ťahá, že už ma to púšťa do toho kurzu. Tak, a už sme vstúpili do toho kurzu. Tu len zas treba povoliť cookies. Tu je dole táto šípka, na to si kliknite a tým pádom zavrieš hlavné menu a už si v tom kurze. Takže tu nájdeš celý kurz na tie alginátové masky. Čo sú tie alginátové masky? Ako s nimi treba pracovať? Tu je celý kurz rozpísaný a keď sa chcem pustiť do toho kurzu, tak si len tunak kliknem na spustiť kurz alebo spustiť tento modul. Idem si sem a už tu mám prvú lekciu. Čo je funkcia tej modelingovej masky? Tu sa všetko rozpíše, čo sú tie modelingové masky a tak ďalej. Keď to máš prečítané, tak si dáš, že hotovo. Je to prečítané. A ideš ďalej. A takto vlastne pekne ideš do tej ďalšej a ďalšej lekcie. Ďalšia téma. Z čoho sa skladá tá alginátová maska? Tunak ti je všetko rozpísané, prečítáš, preštuduješ, dobre, máš to, označíš ako hotovo, alebo keď nie, tak ideš ďalej do ďalšej lekcie. Čo budeš potrebovať, aby si mohla vymiešať tieto alginátové masky? Tunak sú tiež rozpísané jednotlivé produkty, ktoré potrebujeme. Dobre, mám to prečítané, označím ako hotovo, alebo jednoducho kliknem ďalej a idem do ďalšej lekcie. Ďalšia lekcia, ako si masku pripraviť. Tu je tiež všetko rozpísané. Čo
čo si pripravíš, čo potrebuješ a tak ďalej. Prečítala som si, idem ďalej. A takto sa vieš naklikať do jednotlivých kategórií. Taktiež, ako by to nemalo vyzerať? Tak Facebook je plný rôznych fotografií, ako niekedy vyzerajú tie alginátové masky, takže sú tam aj také nevydarené alginátové masky a sú tam aj pekne spravené alginátové masky. Keď to mám, idem ďalej do ďalšej lekcie. Ako často ich používať a tak ďalej. Takže veľmi jednoducho sa dá pracovať v tejto mojej online akadémii. Treba si len nájsť ten systém, treba sa vlastne zoznámiť s celým tým programom a tu sa napríklad potom už viem aj preklikať do ďalšieho modulu, kde nájdeš e-book na tie modelingové masky. Alebo ideš už priamo na tú lekciu, kde sú uložené konkrétne videá, ako pracujem, ako zamiešam tie alginátové masky, na čo treba dávať pozor. Tak nie je to nič komplikované, v pohode zvládnete tieto moje online kurzy a potom, čo je ešte také zaujímavé, je tam vlastne aj tzv. Taký test, záver toho kurzu, to keď si otvoríte, nájdeš tam aj taký záverečný test, ktorým si prejdeš a otestuje sa, či si vlastne zvládla tieto informácie, alebo či si sa naučila niečo nové z tohto online kurzu. Tak naozaj to nie je nič komplikované a keď si klikneš na dashboard, tak vlastne tu ti ukazuje, že ktorý kurz máš pozretý, aké tu máme ďalšie kurzy, či už spoplatnené, alebo aké rôzne témy. A to si ešte viete všetko rozklikať a popozerať. Sú tam veci zdarma, sú tam veci platené, tak vám prajem príjemné učenie a naozaj sa v tomto programe dá veľmi ľahko zorientovať. Ak by vám predsa niečo nešlo, neprichádzajú prístupové údaje, tak kľudne mi píšte alebo volajte a pomôžeme.